tri veci. V prvom rade by som si dovolil informovať ctených kolegov, respektíve kolegyň a kolegov o stretnutí poslanca, teda mňa konkrétne s občanmi dňa 22. septembra 2009. Rozhodol som sa zvolať také stretnutie s občanmi na tému zmeny územného plánu a vysvetlenie záležitosti okolo územného plánu. Z toho celého stretnutia, na ktorom bolo zhruba 50 Rusovčanov, zišlo také stanovisko, ktoré v troch bodoch by som rád prečítal aj na tomto fóre. My, účastníci stretnutia občanov Rusoviec s poslancom miestneho zastupiteľstva Karolom Farkašovským, ktoré sa konalo 22. septembra 2009, žiadame starostu Rusoviec i poslancov miestneho zastupiteľstva a o dôsledné dodržiavanie vidieckého rázu výstavby v tejto mestskej časti, tak z hľadiska indexu zastávanosti, ako aj najvyššej prípustnej podvážnosti 2+. Po druhé, miestny úrad o predkladanie navrhovaných zmien územného plánu na verejnú diskusiu a narokovanie miestneho zastupiteľstva ešte pred ich podaním na magistrát. A po tretie, miestne zastupiteľstvo odsúhlasenie územného plánu zóny so záväznými regulatívnymi výstavby pre celú mestskú časť Rusovce. Druhá vec, ktorú mám, pozitívna informácia pre obyvateľov dolnej časti. Po dohode s investorom na novej farme, dohodu sme uzavreli na stavebnej komisii, investor splnil záväzok a vybudoval retardéry na Kaštanovej aleji, takže týmto vlastne sľubujem, že už tak retardérom na Kaštanovej aleji na žiadnom zasadnutí miestneho zastupiteľstva vrácať nebudem. Takže retardéry sú vybudované a to bez nákladov na rozpočet obce. Môžem mať faktickú poznámku pán Farkašovský k tomu? Dúfam, že to nemyslíte vážne, lebo ste slúbili, že celé Rusovce chcete zretardérovať ako komunikácie, takže budete sa tomu venovať ešte. Ešte neskončil, samozrejme, ale to by som povedal aj, že slúbujem. Ale ja viem, vám to trošku musím vyťahnuť z úst, lebo ja som tu práve naopak hovoril o tom, že nedávame tam tie gumené retardéry, lebo investor, ktorý robí novú farmu, v rámci štúdií má naplánovanú aj túto aktivitu a vy všetci ste dávali do podmienok túto alternatívu, čiže nie je to vaša zásluha, ale je to zásluha tohoto zboru, ktorý sa sedí a poprosil by som vás, aby ste si nepripisovali túto, lebo ja som to na zastupiteľstve upozorňoval na to. Že nedávame tam gumové, bude tam betónový porok. Ako to vám musím vyťahnuť pred občanmi, lebo nemáte pravdu v tomto. No. Ale pán starosta, vy viete veľmi dobre, že táto záležitosť okolo retardérov na Kaštanovej aleji písal sa rok 2001, keď som vás prvýkrát oslovil s týmto. Ja som vám povedal. povedal. To trvalo 7 rokov alebo 8. Nakoniec po dohode s investorom face to face. Však to bolo dohodnuté so všetkými vašimi, s vami. Keď sme riešili celú štúdiu. Konštatujem, že problém retardérov na Kaštanovej aleji. Konštatujem, že nepripisujte si túto záležitosť, že vy si ju vybavili. Poprosím vás. Čo neznamená, že nebudem bojovať o retardéry na iných častiach Rusoviec a upozorním na to, teda aj žiadam, aby sme nejako pokročili aj v retardéry pred školou, pretože tam to je už tiež katastrofálne a chodia tam naše deti. Takže a samozrejme platí to aj v ďalších častiach Rusoviec. Ja som túto svoju konštatáciu, že sľubujem, vzťahoval len na Kaštanovú alej, ale to neznamená, že ja mám agentu len Kaštanová alej. Takže nepripisujem si žiadne zásluhy, ale toto trvalo 8 rokov a byť starostom, tak sa hambím poukazovať na túto záležitosť. Že to trvalo 8 rokov. Ešte raz vám poviem, pán Farkašovský, dal som tu hlasovať o vašich retardéroch, vaši kolegovia nie všetci mali rovnaký názor, čiže to nepodporujú. Tak nehovorte, že ja sa môžem hambiť, keď vy mi na to nedáte peniaze. Takže povedzte pravdu ľuďom do očí a nerobte tu pekného zo seba, to nepoprosím. Pán starosta, tie dva retardéry stáli 24 000 korún. Ale ja som ich nerozhodoval, vy ste rozhodovali o tom, nie ja. 8 rokov mi hľadáme 24 000 korún. Ešte raz. Vy hospodárite s finančnými prostriedkami. Chcel som hlasovať o tom, či vyčleníte 24 000 alebo 50 000, to už jedno, teraz neviem, koľko bolo. Takže či vy
vyarendujte peniaze na tie gaštanov, na tie retardéry. Neprešlo to, tak ja si nedovolím, aby som to investoval, keď vy ste si nesúhlasili ako kolektív. Takže pozrieme sa pravdu, že aké to bolo hlasovanie, a kedy to neprešlo, a to neprešiel. A však sa tam hlasovať, to presne. Fakt je ten, že tie retardéry trvali 8 rokov, kým sa tam posadili. To je fakt. A to je hanba. To je hanba, že 8 rokov za 24 000 korún tie retardéry prešli. Už by som to hanba je to, že celý Rusovca sú není možno, že ale nie sú peniaze na celé Rusovci. Ja som vás upozorňoval, že boli žiadosti iných ja hovorím, že nebolo nejak inde pokračovať. Mne sa páči, môžete zháňať peniaze. Treba nájsť peniaze na to, keď máme tu miliónové prebytky z roku a neviem akého, tak ako nehovorte mi, že sa nenájde 24 000. Ale máte vy voľnú ruku, dajte hlasovať o tom a môže sa robiť všetky retardéry. Takže hlasovať teda, keď si povieme, z ktorej položky uberieme. Samozrejme, že to nie je jediná Gaštanová, ale je tu srdce aktuálne rozhodčí retardéry. Hovoríte výborné. Nikto nehovorí len o Gaštanovi, ale ja s potešením konštatujem, že sa tam podarilo doriešiť situáciu po 8 rokoch, ale je to známy odkaz. Mám otázku v rámci bodu rôzneho. Situácia pred obchodným domom Jednota je dosť alarmujúca, až katastrofická. Keď tam človek ide nakupovať, tak jednoducho nemá kde zaparkovať. Z plochy alebo z toho parkoviska pred obchodným domom Jednota, ktoré si myslím, že je jednoznačne určené na parkovanie pre kupujúcich alebo návštevníkov obchodného centra, nielen Jednoty, ale aj toho horného poschodia, tak namiesto toho proste sa tam rozťahujú trhovníci už nie len s jedným alebo s dvomi stánkami, ale od ponožiek už tam predávajú po rybárske ulice a nábytok už všetko. Už čakáme, kedy tam prídu výbery motorových vozidiel a rozostavia tam nejaké vozidlá a zablokujú celé parkovisko. Chcem sa opýtať, ako to budeme riešiť a že vlastne či to je záujem mestskej časti, aby to parkovisko slúžilo trhovníkom, alebo slúžilo tomu, čomu vlastne parkovisko má. To je otázka. Bolo to zmene v rozpočte, že sa chystá sťahovanie dozadu? Čiže... Ale to bolo dávno. No však dávno. Len treba nás to projekčne všetko pripraviť, dať odsúhlasiť s kytiarom, kanalizáciu, vodu, všetko, takže pripravujeme sťahovanie parkoviska, je to neutešená situácia, vôbec som není nadšený tým, že čo to tam je, ale viete, na druhej strane zase ľudia chcú lacné veci kupovať, tak by to tam bolo aj odprezentované ešte aj pred tým poslancami, takže keď poviete, že to zrušíme, ja to okamžite zruším, aj tie burdy tam odtiaľ ísť spratať všetko. Ja som absolútne proti tomu. Povedzte tu všetci, že nechceme tam trhovisko. Ja na druhý deň začnem trhovníkom, ale to proste nech potom budú tej zadnej časti. No však dobre, povedzte, že nechcete predu trh, lebo nemáme vzadu ešte. A ja to okamžite zruším. Povedzme si termín, že dokedy to takto bude. Nepovieme si termín, lebo ide zima a... No však ide zima, tak ja chcem betónové úpravy a tak ďalej robiť, že... Ale toto už trvá veľmi dlho, to už trvá vlastne celé leto a nič sa s tým nerobí. Robí sa, teraz som vám povedal, že pripravujeme projekčne všetko. Ale ja sa pýtam, že kedy? Robíme prípravné práce. Keď máme nastúpiť v novembri na úpravu terénnych úprav, tak môžeme aj v novembri, ale keď začnú mrazy alebo niečo, tak ja vám poviem termín a vy mi poviete, no tam nie je to dodržaný. Ideme sa povedať termín. Je tu pán Stráka, ktorý mi to takisto slúbuje s jeho ľuďmi, že to bude robiť, lebo nemáme na to, aby sme to dodávateľsky dali spraviť, lebo na niekoľko miliónov by na celce vyšlo, takže snažíme sa to hospodárne robiť.